Toto je náš veľký šéfis. I've been outside with the mice, eating that chicken and rice, while it was still with the mites. Now it's an infinite price. If they wasn't living your life, then they shouldn't. No proste som test. If we see you missing your stripes, we get it. You've been in the. Počkaj, to jak vyzerám? Mne spásli moje napudrované vlasy. Nie, láska? Nespasli mi moje napudrované vlasy? Nie. Dobre to mám? OK. Tak sme znova v Európe, tentokrát Bystrickej. Trošku väčšia. Ale tak ako stále ako zvolen lepšie mesto. Zvolené stále lepšie mesto. To je jedno. To nie je o veľkosti Európy, to je o veľkosti srdiečok. Čakáme na Paťa, pretože išiel čurakať. Mám ti povedať, ako bol na vecku, alebo čo? Presne tak. Na vecku bol veľmi príjemne, dostal som sa do typickej mužskej pasce, takže som musel byť Fakt? pri pánoch. Bohužiaľ. Oh Bolo to veľmi shit. pekné. Cítil sa zneužitý. To ťa rozumiem. Ja ten terapeut asi momentálne. OK. A poďme si vybrať peniaze, lebo... Ideme si vybrať peniaze, pretože reštaurácii sa nedá platiť kartou, takže ozveme sa vám tam, čaute. Toto je aj tam a dajú ti všetko. Asi ani. Pekné to tu je, pokale. Taký talianský vibe úplne, to svetlo jedno, takéto žiarovka iba. Tuto vrie. Nedráždí hada bosou nohou. Myšlienka dňa. Ukáž, čo sa stane, keď budeš dráždiť hada bosonou. To musí ona ukázať. Aspoň vidíte, že s nami len tak niekto nevydrží, hej, a že nie každý zvládne nás s Dávidom, takže na budúce asi zase budeme sami. Emócie? Na zdravie. Nie, fakt sa tak boli na internete, som povedala, že taký ako kočina nebudem robiť. A teraz som úplne sa poviem, možno pred 4 ľuďmi, ale akože aj tak stačí. No oczywiście. Donesli mi kapučíno. A je pekné všetko, aj šálka. Ale palec dole, pretože Paťovi ešte nedoniesli maču. A to sa nerobí. To sa má doniesť naraz, takže... Neviem. Mal som už ale lepšiu kávu. Mám maču, je myštička aj mača, je takisto zelená ako je moja šiltovka, takže ladíme spolu. A pekné šálky tu majú, to musím povedať. OK. Maču majú dobrú, je to dobrá mača. Je aj dobre spravená, pekný obrázok. Jedno mínus, nemám radšej sladší. A nedali k tomu žiadny cukor, ani žiadny cukor nie je na stole, ale za mňa akože mača aj mačou. Môžeš. Čo? Môžeš. Ja už točíš? Momentálne sa nachádzame v Banskej Bystrici, sme pred plavárňou. Môžete vidieť tobogán, tam potom pôjdeme, tak vám ukážeme nejaké šoty možno. A ideme trénovať. Chodíme takto každú nedeľu, sme športovci, treba proste chrbáty, lopatky vysoké, veľké. Babi tu zadok, lebo oni proste všetko čo robia, tak im to cvičí zadok, chápeme? A proste je to tak, ideme trénovať a uvidíme nejaké zábery. Boli sme až raz, ale nevadí. Sme športovci. Takže ako môžete vidieť, tak loď stroskotala. A presne takto sme doplávali až sem. Teda pre tých, čo nepochopili ešte z toho predošlého záberu, tak áno, šmykol som sa, lebo som krypel, zlomil som si nohu, tým pádom sme si ani nezaplávali, ani nemáte záber z tobogánu a ešte som aj... To ma mrzí najviac. To ma mrzí najviac. A ešte som 2,5 mesiaca na Marocke, minimálne, ako bonus. Bolo celkom vtipné, že mali sme plány si zaplávať, ale vlastne sme sa k tomu ani nedostali, lebo sme sa vyhrievali v teplom bazéne s bublinkami, ako dvaja dôchodci. Ako sme sa chystali si zaplávať, tak ja som sa išiel ešte vyčúrať
A ako som prišiel z vecka, tak zrazu Dávid už ležal na zemi. Tak. Tak. Tak by sa to dalo povedať. Prišiel Patrik, môj aniel strážny, zdvihol ma, posadil ma na vozík, zavolali mi sanitku, tá ma odniesla. No a išiel som do nemocnice, kde ma zoperovali a teraz som doma a liečím sa len. Dneska je útorok 18. novembra a začiatok našeho vlogu bol v nedelu 9. Takže Áno, už je to, 9. novembra. no, takže už je to 9 dní od začiatku našeho vlogu. A až teraz vlastne bola možnosť sa k tomu vyjadriť a nejako dotočiť tento vlog, tento záver. Dať tomu nejakú záveť. Hej, ty si skoro napísal už záveť. Každopádne stále sa máte na čo tešiť. To je dôležité, nič vám neujde, iba sa to odloží. Nie je to tak, je to tak. A zatiaľ to bude asi formou nejakých podcastov, pokecov a budeme riešiť rôzne témy, problémy a naše mentálne zdravie. Takže už asi bez obkecávania. To rýchlo ukončíme. Čaute.